Čo je? Čo sa to tam deje? Horí! Horí! Čo? Kde? Pri Bobrej dielni vidím dym. Je tam požiar! 112! 112! A my doma voláme telefónom číslo 112, keď horí. Čo sa deje? Bari, horí? Horí! Horí! A poďte rýchlo pomáhať! Zahrajko, ale veď tie veci ešte nevyschli. Nevadí, teraz sa to hodí. Aspoň nás budú chladiť, keď budeme hasiť. Bežte dopredu, my vás dobehneme. A kde vlastne horí? Tam, pri Bobrej dielni. Aha. Utekajme! Veverička, nemusíš to zametať. My by sme si tie piliny upratali. Ale čo, keď mám čas, rada pomôžem. No, vďaka. Ak chceš, môžeš ostať na guláš. Dnes bude extra pálivý. Maďarský. Horí! Horí! V lese je veľký požiar, obrovský. Kocúr videl dym pri Bobrej dielni. Kde mám oheň? Ja som myslel, že horí, keď som videl ten dým. Čo si spadol na hlavu? Vlastne áno.